Túto Fabiu mám za 500 eur, v tomto videu ti ukážem, ako ju flipnem s profitom. Keď nájdeš auto na flip, prvý krok je samozrejme kontrola auta, uisti sa, že auto nemá žiadne vážne chyby, pre ktoré by si ho nezobral, alebo pre ktoré by si úplne zabil maržu na aute. Jednoduchou kontrolou brzd a pneumatík si vieš hodiť nejaké eurá z ceny, ako nedávno my pri tejto 240i skoro 2000 eur z ceny auta dole. Na tejto Fabke máme všade pôvodný lak, čo je zázrak, máme aj nejaké hrdličky, ktoré riešiť nebudeme, no auto potrebuje nové brzdy a zároveň ešte jednu omnoho dôležitejšiu vec, ktorá je pri aute zásadná, veľa ľudí na ňu kašle a je to práve čistenie. Tvoj zákazník sa pri obhliadke auta rozhodne v prvých minútach, či auto chce, a je to na základe toho, ako auto vyzerá. Technický stav je samozrejme tiež veľmi dôležitý, ale pokiaľ ukazuješ zákazníkovi špinavé auto, zabiješ prvý dojem, ktorý ho odláka. Sprav minimálne tieto 4 kroky, aby si zákazníka neodlákal, ale naopak ohúril v prvých minútach pri aute. Krok 1: oplach vodou. Sústreď sa na všetky škáry na aute, ktoré poriadne opláchni vodou. Pozri, koľko špiny z nich ide. Krok 2: umyj kolesá a okolie, ktoré býva najšpinavšie. Otvor dvere a vystriekaj aj všetky medzidverové priestory. Toto je veľký dôvod, prečo autá hrdzávajú znútra, a určite na tento krok nezabudni, či už ho robíš na svojom tátošovi, alebo máš auto na flip, vďaka čomu zákazníkovi dáš top službu, za ktorú si koniec koncov platený. Plus, tento krok je mega príjemný na pohľad. Krok 3: aktívna pena. Používame dekontaminačnú penu, ktorá rozpustí väčšinu nečistôt. Krok 4: umývanie rukavicou, robí iba rovné pohyby. Pokiaľ toto robíš na automývárke, postupuj od vrchu dolu a najšpinavšie časti, teda spodok auta, si nechaj nakoniec. Pozri, ako auto už vyzerá teraz, už len keby si ho takto nechal a nahodil vosk, je to omnoho lepšie, no my chceme, aby auto svietilo, a preto krok 5: dekontaminácia klejom, krok 6: leštenie, a pozri sa napred a po. Áno, je to síce stará Fabka, no mne sa osobne takéto rozdiely strašne páčia, a pokiaľ flipuješ auta a užívaš si tieto procesy, tento biznis bude pre teba ideálny, keďže si vieš užiť každý krok, čo je za mňa v živote takisto dôležité ako samotné zarobenie na aute. Nie nadarmo sa hovorí, ak robíš čo ťa baví, tak už v živote nebudeš musieť pracovať. V ďalšom videu si ukážeme, ako Fabku pripravíme po technickej stránke a doladíme pár detailov, nech je čo najkrajšia, predáme ju a ukážeme si aj reálne čísla, aby si vedel, ako sa môžeš autami začať živiť a ako nastaviť svoju službu tak, nech máš čo najviac spokojných zákazníkov. Takže ak chceš vidieť ďalšie video, hoď follow a vidíme sa.